konferencie, dámy a páni, vzácni hostia, želám vám všetkým dobrý večer. Je to už rok, čo sme sa naposledy stretli pri novoročnom koncerte. Odtedy sme trošku zostarli, samozrejme hovorím iba o pánskej časti publika. Zmúdreli sme, ale najmä všetci sme veľmi často zavalení rôznymi starostiami. Aj preto je tu už 11. pokračovanie koncertu, ktorý vás dúfam, že v tomto síce peknom, ale občas pochmúrnom meste určite rozžiari. Takže srdečne vítajte. Skladbu Akási krásna, ktorú skomponoval Eugen Suchoň. Možno ste vedeli, možno nie, ale libreto napísal menej známy slovenský spisovateľ Peter Bela Dobroslav Horal. Človek, ktorý takto krásne opísal našu rodnú zem, zomrel ako správny Slovák v Budapešti pred 96 rokmi. Ale to Akási krásna určite neplatilo len pre pieseň, ale aj pre ich interpretov. Spevácky zbor Lučnica pod vedením Eleny Matušovej. Tak ako krásne a pestrofarebné sú ich kroje, tak pestrofarebný je aj ich repertoár, ale samozrejme nespievajú len ľudové piesne a dnes večer vás o tom presvedčia. Dámy a páni, aj tento koncert sa uskutočňuje pod záštitou ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, pána Miroslava Lajčáka. Excellencies, ladies and gentlemen, distinguished guests, welcome to the 11th New Year's Concert in Brussels. Also, this concert is held under the auspices of Minister of Foreign and European Affairs of the Slovak Republic, Miroslav Lajčák. Dovolte, aby som na úvod poprosil sem na pódium človeka, ktorý Brusel veľmi dobre pozná, zastupuje záujmy Slovenska pri Európskej únii a má čo to dočinenia aj s týmto konceptom. Stály predstaviteľ Slovenskej republiky pri Európskej únii, alebo ľudovo po našom veľvyslanec Slovenska pri Európskej únii, pán Ivan Korčok. Dobrý večer. Dobrý večer, ctení hostia, vážené dámy a páni, veľkým potešením, že vás opäť po roku môžem privítať na našom tradičnom novoročnom koncerte. Mi potešením, že to môžem urobiť v mene spoluorganizátorov tohto koncertu, ktorým je na prvom mieste viceprezident Európskej komisie Maroš Šefčovič, stál od začiatku pri zrode myšlienky takéhoto podujatia. Potom sú to moji dva kolegovia, ktorí zastupujú Slovenskú republiku v Belgickom kráľovstve, Stano Valo. Želám ti, Stano, ako novému veľvyslancovi, želám úspechov pri tvojej misii a zároveň Tomáš Valašek, ktorý vedie stálu delegáciu Slovenskej republiky pri NATO. Vážení priatelia, sme na začiatku roka, sme stále v januári, dovolte mi preto, aby som vám zaželal, aby rok 2015 pre nás všetkých bol najmä pokojný a mierový a viem, že sa to možno ešte pred pár rokmi takéto želanie zdalo ako nejakou banalitou, ale videli sme, ako tragicky začal tento rok nedaleko od nás v Paríži, vidíme, čo sa deje na Ukrajine, takže možno to, čo nám ešte v predchádzajúcich rokoch pripadalo ako úplne samozrejme mier a pokoj, dnes už je vec, o ktorú sa musíme obávať. Chcel by som tiež povedať, že pre nás, ktorí pracujeme na stálom zastúpení, bude rok 2015 mimoriadne dôležitý, lebo je to rozhodujúci rok prípravy na predsedníctvo Slovenskej republiky v Rade Európskej únie. No a myslím si, že všetci vieme, že ten rok pred predsedníctvom je najdôležitejší, aby sme sa dobre pripravili a preto sa budem tešiť na spoluprácu so všetkými vami a verím, že Slovenská republika túto zodpovednosť, najväčšiu zodpovednosť od vstupu do Európskej únie zvládne. Som veľmi rád, že tento koncert každoročne môže ponúknuť špičkových umelcov zo Slovenskej republiky. Bude to tak aj tento rok a verím, že sa nám podarilo robiť veľmi dobrú kompozíciu, ktorá predstaví slovenskú kultúru, či už folklór, klasickú hudbu alebo populárnu hudbu a verím, že tento večer bude tak ako každý rok pre nás veľmi úspešný. Now, I think a very short version, what I said in Slovak for those who, as I said last year, not yet speak Slovak. First of all, I would like to raise
you to raise the hands who don't speak Slovak yet. But first of all, I'd like to wish all of us a quiet and peaceful year. We know a couple of years ago it was something which seemed to be given, in peace and prosperity, if you want. But if we see and simply realize what is going on in our neighborhood in Ukraine, what we saw at the beginning of this year in France, we know that that peace is extremely important value. Secondly, 2015. Very important, I think, decisive year for our preparation for our presidency of the Council. And last but not least, I hope we have managed to get a very good composition for tonight, featuring artists of classical music, folklore, and pop music. Ladies and gentlemen, vážení priatelia, milí hostia, želám vám ešte raz príjemný večer a budem sa tešiť, ak si ho spoločne užijeme.